Koniec školského roka neznamená iba prázdniny, ale aj uzatváranie známok. Tie sú niekedy trošku horšie, ako si možno počítal. Keď ti hrozí, že s rodičmi po vysvedčení nepôjdeš na zmrzku, ale rovno dostaneš zaracha, pozri si toto video. A prestaň googliť, ako sfalšovať vysvedčenie. Mám lepšie tipy, ako túto situáciu zvládnuť. V tomto videu ti prezradím 10 tipov, ako sa vysporiadať so zlými známkami na vysvedčení. Pozri si aj ostatné videá o tom, ako sa lepšie alebo efektívnejšie učiť. Ešte predtým daj subscribe na tento kanál a každý týždeň sa dozvieš niečo užitočné do života. Tak, poďme zmudrieť. Oznám to rodičom čím skôr. Áno, viem, že toto si nechcel alebo nechcela počuť. Čím skôr rodičom povieš, že ti to tento rok až tak nevyšlo, tým lepšie. Dopraješ im čas na spracovanie, ale aj na úprimný rozhovor medzi vami. Koniec roka, tak potom zvládnete oveľa jednoduchšie. Hormóny súvisiace s dlhodobým stresom ti môžu okrem iných vážnych problémov spôsobiť podráždenie žalúdka, bolesti hlavy a ťažkosti so sústredením. Preto je najlepšie postaviť sa problému čelom. A pocit úľavy nastane vždy, aj keby reakcia rodičov bola najskôr zlá. Stručne povedané, rozprávať sa s rodičmi o zlej známke dnes je pre teba oveľa lepšie ako nosenie tejto ťarchy na pleciach až do konca júna. Neklam, aj keď je to lákavé. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Vôbec sa prosím ťa nesnaž vysvedčenie utajiť alebo ho sfalšovať. Je to v prvom rade vec svedomia. Ale ak ťa nemotivuje svedomie, predstav si, ako dlho bude mama kričať, keď nezistí len, že máš štvorku z matiky, ale aj to, že si podvádzal. Predstav si najhorší možný scenár. Táto taktika funguje pri viacerých stresových situáciách. Čo najhoršie sa môže stať, keď rodičom povieš o svojej zlej známke? Môžu po tebe kričať, dať ti záracha, naplánovať ti doučovanie počas celého leta, poučovať ťa 3 hodiny v kuse, zavolať učiteľke a tak ďalej. Ak sa ale obávaš fyzického násilia, kontaktuj niekoho, komu dôveruješ. Môže to byť niekto v škole alebo v organizácii, ako je linka dôvery Nezábudka. Ani keby si prepadol, nie je to dôvod na to, aby ťa rodičia fyzicky ohrozovali. Rovnako sa ohrať voči urážkám, ponižovaniu alebo inej agresívnej reakcii. Si stále ich dieťa, bez ohľadu na vysvedčenie. Priprav sa na sklamanie. Samozrejme, že každý rodič chce pre svoje dieťa to najlepšie. Môžeme diskutovať o tom, aký význam majú známky a čo naozaj odzrkadľujú v našom školskom systéme. Výskum totiž ukázal, že 3/4 slovenských žiakov sa učia kvôli známkam a strachu z hanby, a nie preto, lebo by túžili po vedomostiach. Stále ale platí to, že rodičia chcú, aby si bol šťastný, mal dobré vzdelanie a budúcnosť. Je prirodzené, že ich rozladí, keď máš horšie výsledky. Ber to tak, že aj oni sami potrebujú čas na to, aby spracovali sklamanie, hnev alebo frustráciu z tvojej zlej známky. A keď následne zavedú doučovanie alebo prísnejší režim, je to len preto, lebo im na tebe záleží. Sú tisícky detí, o ktoré rodičia nejavia vôbec žiaden záujem. Zamysli sa, čo je za zlou známkou. Veci sa nedejú len tak pre nič za nič. Okrem... Možno si sa tento pol rok nevládal učiť, lebo na teba boli vysoké nároky vo futbalovom klube. Alebo sa vaši rozvádzali. Nie sme stroje, takže je logické, že nám nejde vždy všetko na 100%. Ak máš ale pocit, že do učenia dávaš maximum a aj tak sa nevieš pohnúť z miesta, zvážaj sedenie u psychológa. Môžeš mať dyslexiu, dysgrafiu, panický strach z testov alebo iný problém. Zbytočne sa tak budeš trápiť. Dohodnite si plán. Ako sa hovorí, nemôžeš robiť to isté a očakávať iný výsledok. Je teda jasné, že musíš niečo zmeniť. Aj rodičov poteší, keď uvidia, že máš plán. Nestačí len neurčito povedať, že na budúce to bude lepšie a zdrhnúť za kamošmi. Ako to teda konkrétne dosiahneš? Môžeš mať plán doučovaní, kníh, ktoré si prečítaš, alebo sa vzdáš krúžku, ktoré ti zaberá príliš veľa času. Hlavne na tento plán počas prázdnin úplne nezabudni a naozaj ho v septembri dodrž. Zváž dôležitosť známok. Keď sa vaši upokoja, je čas na serióznu debatu. Aké mali vysvedčenia oni? A nie, tým teraz nechcem povedať, že ak mala mama trojku zo slovenčiny, môžeš ju mať aj ty. Porozprávajte sa o tom, ako to mali oni, čo im vyšlo, čo nevyšlo a čo by robili inak. Je ale dôležité vedieť aj fakty z druhej strany. Napríklad, či tvoja vysnívaná vysoká škola náhodou nemá maximálny možný priemer známok, ktorý môžeš mať, aby ťa prijali. Jednoducho, daj si dokopy všetko, na čo známky môžu mať v tvojej budúcnosti vplyv. Ak zistíš, že toho veľa nie je, môže ťa to upokojiť.
Pokiaľ sú známky problém, aspoň si vieš presne vypočítať, aké výsledky musíš dosiahnuť na budúce. Nemať samé jednotky môže byť aj fajn. Čo? No hej. Byť v prostredí, ktoré ťa nevyzýva ku lepším výkonom, ti neprinesie žiaden rast. Zlé známky sú teda v prvom rade príležitosťou na posun dopredu. Znamená to, že škola, na ktorej si, z teba urobí tvoju lepšiu verziu. V našej spoločnosti chyby vnímame minimálne ako pád meteoritu na obývané územie a absolútny koniec sveta. Čím skôr si myslenie nastavíš tak, že je to konštruktívna spätná väzba a po prázdninách máš priestor na vylepšenie, tým lepšie. Môžeš mi veriť, toto nastavenie sa ti zíde počas celého života. Pracuj na svojich silných stránkach. Sme zvyknutí snažiť sa o čo najlepší výkon v každej jednej oblasti. To však nie je v ľudských silách, iba silách génia, jedného z milióna. A je úplne OK, ak to nie si práve ty. Známky ti celkom jasne ukazujú, kde sú a kde nie sú tvoje talenty. Podľa toho sa vieš cieľene venovať oblastiam, ktoré ti idú, a stať sa v nich profíkom. Čistí jednotkári často netušia, ktorým smerom sa vybrať. A to je niekedy ešte ťažšie, ako vyrovnať sa s pár zlými známkami. Najlepšie a najefektívnejšie je pracovať na predmetoch, ktoré ti idú a bavia ťa. Je veľká šanca, že práve tie ťa budú v budúcnosti živiť. No a posledný tip, oddychni si. Tento rok bol mimoriadne náročný. Prázdniny ti právom patria, aj napriek nie úplne ideálnemu výsledku. Netrestaj sa, netýraj sa a nesnaž sa teraz dobehnúť zameškané. Počas leta si poriadne oddychni. O to lepšie výkony budeš môcť od septembra podávať v školských laviciach. Na záver ešte jeden bonusový tip. Nezdieľaj vysvedčenie na sociálnych sieťach. Stovkám ľudí ukázať svoje osobné údaje sa naposledy podarilo Dominike Cibulkovej. A nebolo to dobré. Prajem ti veľa šťastia s rodičmi, učiteľmi, aj so samým alebo samou sebou. Ak ti niektorý z tipov pomohol, daj mi subscribe alebo like na toto video. Nezabudni sa otestovať v kvíze v popise a hlavne užiť si leto. Maj sa krásne a do zmudrenia.